Sľúbil som ti, že ak sa dostanem k nejakým informáciám o tvojom otcovi, poviem to najprv tebe. Včera večer mi pípol pager. Bolo to z jeho kancelárie pod arkádami. A? A? To číslo je odpojené vyše 20 rokov. 2 dní predtým, ako zmizol, prišiel ku mne domov. Povedal, že ide zmeniť všetko. Vedu, medicínu, náboženstvo. Neopustil by to všetko. Neopustil by teba. Alan, hovoríš, ako by tam len tak sedel a pracoval. Ahoj, len som trochu stratil prehľad o čase. Možno v tom niečo je. Netušíš ako? Tron, dedičstvo. Disney Digital 3D. Uvidíte v kinách.